Krásny deň všetkým želáme, ja som Jana. A ja som Janka. Čaká nás predvianočné upratovanie, ale samozrejme upratujeme po celý rok a sme veľmi radi, že vám môžeme predstaviť taký náš tip, ako upratovať jednoducho, rýchlo a bezpečne, aj voči nám, aj voči prírode. Životnému prostrediu. Tak. Máme výrobky značky LOC, MV Home a všetky majú značku BioQuest Formula a Safer Choice. Žiaden z nich nezanecháva žiadne škodlivé zvyšky ani nebezpečné výpary, takže je to naozaj skvelé, že môžeme takouto troškou pomôcť prírode. Takže som pripravená na upratovanie, vyhraňame rukávy a ideme teda na to. Takže prvým výrobkom, univerzálnym výrobkom, ktorý je prvý výrobok vlastne firmy MV, s ktorým začínala, je univerzálny čistiaci prípravok, koncentrovaný prípravok na čistenie všetkých povrchov od stropu až po podlahu. Ja ho dokonca používam aj do prania, hlavne malej na špinavé čierne ponožky. Vždy to trošku pretriem a tak dám do prania. Takže naozaj sa dá použiť na, môžeme povedať, desiatky spôsobov, až nie stovky. Až nie stovky, presne tak. No a to, čo je na ňom skvelé, že pozostáva z prísad z prírodných zdrojov, neobsahuje žiadne parabény, fosfáty, ani žiadne agresívne kyseliny, ani chlor. A je biologicky rozložiteľný. Čo to znamená? Že sa rozkladá na materiály, ktoré sa nachádzajú v prírode. A to je veľmi krásne. Takže riedime ho do 5 litrov vody, 30 ml tohto prípravku. To je asi všetko a teda môžeme ísť do kuchyne konkrétne. Áno, teraz ešte ťa poprosím, Janka. Áno, tu je. Áno, ďakujem. Takže takisto BioQuest Formula a Safer Choice. Tento prípravok Dish Drops je veľmi známy, veľmi pomáha aj tým ženám, aj mužom, ktorí umývajú riad a majú nejakú výzvu s exematickou pokožkou, takže aj toto je veľmi príjemné. Obsahuje aloe vera, obsahuje AHA kyselinu a obsahuje výťažok z japonskej rastliny. Pomôž mi, Janka. Perilla krovita. Máme poznámku, aby sme to povedali správne. Áno, presne tak. No a s týmto litrom 333 krát umieme riad. Keď do 5 litrov vody, tak to je to 3 mililitre stačia, hej, čiže táto, to je jedna pumpička ale celá. Nemusí byť ani celá, hej, na to jedno. Pokiaľ chcete, že si to nechcete riediť a iba tú pumpičku dáte vlastne do tej fľaše, netreba ani celú a proste ten riad krásne umiete. Tvorí veľkú penu. Áno. A to, čo je skvelé, že vlastne odstraňuje aj pachy po takých, keď varíme napríklad také cibuľové alebo kapustové, proste bežným prostriedkom na riad tie pachy neodídu tak z tých hrncov a panvíc a s Dish Dropsom. Áno, takže to necítiť. Dobre. Pomocníčka na dočistenie riadov, alebo keď sú nejaké také, hej, čo zabudneme a treba to drátenkou použiť, tak naša drôtenka je nehrdzavejúca a mám tu takúto pomôcku. Zobrala som si dámsku pančuchu a ona to proste nepoškriabe. Je taká jemná, že proste je z jedného kusa, treba to vyskúšať a je vynikajúca aj na čistenie zeleniny alebo takých jarných zemiačkov, hej, takže nie len na riad. No a do kuchyne ešte patrí prostriedok na čistenie rúry, Gel Oven Cleaner, ktorý nemá to bezpečné, hej. Čiže tento jediný nie je odbúrateľný, hej, biologicky, pretože naozaj tam je dosť taká zažratá špína, čiže stačí touto štetôčkou 2 mm vrstvu 1 až 2 mm naniesť, nechať 30 minút postáť a naozaj krásne rozpustiť tú špínu a potom tiež sa dočisťuje vďaka drátenke, takže aj rúry, rošty v lete, hej, keď opekáme, takže vynikajú aj na krbové sklo. Čiže nacapkať a krásne zíde špína, len to zotriete. Pokračujeme v kuchyni, máme na to špeciálne LOCčko na kuchyňu, zelené, máme to rozdelené farbami. Riedi sa 3 ku 1, áno, aby sme to správne povedali, že najprv idú 3 dieliky vody a potom jeden dielik po túto risku 500 ml
toho prostriedku, teda Eloce na kuchyňu. Odstraňuje krásne masnoty a všetku tú špinu, ktorá sa v kuchyni nachádza na tom dreze, alebo sporák, digestor, presne, hej. takže to je Eloce na kuchyňu. Eloce na kúpeľňu máme farbu žltú. Takisto sa riedi 3:1, ale keď máme veľmi tvrdú vodu, tak aby aj odstránil vodný kameň, tak vtedy treba riediť 1:1. No a tiež krásne vonia, jednoducho vojdete do kúpeľňa, že ako keby ste boli na lúke. Tak všetky tieto tri vlastne farebné elocečka sú zložené z takých citrusov, takže naozaj krásne voňajú. A na teda posledné modré, a to je na sklo, alebo na zrkadlá, rovnako 3:1 riedime a krásne vyčistí všetky sklá, okná a je upratané. Presne tak. Čo s tým, môžete si to objednať, keď ste vlastník podnikania Amway a máte objednávku nad 75 €, tak služba DPD vám donesie balíček zdarma, a keď ste registrovaný zákazník, tak stačí objednávka za 49 € a takisto máte zdarma dovoz. Čiže vyberte si, ako chcete upratovať, ale je to tiež veľmi jednoduché a šetrí to čas hlavne. No a opakujem, je to ideálne riešenie, aby sme aj šetrili našu prírodu a samozrejme naše zdravie. Takže ak rada alebo rád upratuješ, alebo máš svojich známych, rodinu, ktorí radi opratujú, tak je to ideálny balíček na to, aby si ich potešil. Pozri sa pod video, klikni tam na link, pretože je tam určite link so všetkými výrobkami, o ktorých sme hovorili, takže si to vieš nakombinovať do toho balíčka, ako ty potrebuješ. A krásne upratovanie. Asi toľko. Ahojte. Ahojte.